Edich nám pomohol s vývojom a testovaním našich kľúčových technológií pre náš projekt Dog Moments Art. A to znamená transformácia obrázkov psíkov na grafické výstupy s pomocou AI, tak aby sme čo najlepšie vystihli charakter a očakávanie zákazníka v zmysle nejakého estetického cítenia. Spoločnosť Dog Moments Art vznikla asi pred 2 rokmi. Cieľom je v podstate zachytiť silný trend, ktorý sa nazýva domestikácia psíka, a pomocou grafických výstupov, ktoré sú aplikované na rôzne predmety, ako napríklad puzzle, obraz, vankúš, pomôcť a umožniť majiteľovi psíka si vybudovať silnú emóciu a väzbu so svojím vlastným psíkom a mať spomienky na chvíle, ktoré so psíkom prežil.